Ako viete, od začiatku nástupu druhej vlády Smeru kritizujeme to, že nedodržujú sľub. Pred voľbami ešte aj pán Kažimír, aj pán Fico hovorili o tom, že samozrejme na druhý dôchodkový pilier nesiahnú. Viete, že to pravda nie je. Minimálne okresali odvody. Ale dnes to je ešte horšie. Táto novela fakticky nie je o občanoch. My chránime záujmy občanov. To, čo sme spustili pred 10 rokmi ohľadne vyplácania dôchodkov, hovorilo o tom, že občania samozrejme sa môžu rozhodnúť, či si nechajú vyplácať dôchodok postupne, alebo prejdú do životnej poisťovne. Vláda Smeru touto novelou fakticky ako keby urobil kšeft, uvidíme, s ktorými životnými poisťovňami. Zakazuje fakticky možnosť, aby občan sa mohol rozhodnúť. Toto je proti občanov. Je to v záujme niektorých skupín. Samozrejme, budeme vidieť budúci rok, ktoré skupiny vybrali. A nie je to v záujme občana. Nehovoriac o tom, že ako si môže vláda istot zakomponovať do návrhu zákona také niečo, že životná poisťovňa si vyberie, ktorých nechce. Ak sporiteľ má málo peňazí, tak môže povedať, že teba nechcem, choď kde chceš. Toto nie je o občanoch. Práve preto to kritizujeme a upozorňujeme na to, že na to doplatí samozrejme jednoduchý občan Slovenskej republiky a nie tí, ktorí sú, dá sa povedať, za touto novelou. A máme na mysli samozrejme nie len smerákov, ale aj tých, ktorými už v pozadí určite majú nejaké dohody, konkrétne životné poisťovne. Ďakujem. Ja by som strašne veľa vecí k tomuto povedal, ale myslím si minimálne jednu úplne základnú vec, je niečo ako štábna kultúra. A štábna kultúra, keď hovoríme o tom, akým spôsobom presunieme 6 miliárd eur, samozrejme postupne, do životných poisťovní, tak jednoducho musí byť nejaká štábna kultúra, pretože ten vzorec alebo spôsob je veľmi dôležité. Žiaľ Bohu, boli ste všetci svedkami, keď tento nový vzorec alebo nový spôsob výpočtu dôchodkov bol predložený len pred pár dňami na sociálnom výbore, kde som ho prvýkrát videl. Videli ste tie komentáre. Samozrejme, niekto to už mal predjednané, takže nevidel to prvýkrát. A jednoducho, takto sa veci nerobia. My sa nemôžeme potom dostať k dátam, nedá sa to prepočítať. A dokonca mám informácie, že jednému analytikovi ministerstvo práce odmietlo dať údaje. Ako skutočne si myslím, že niečo takého je, poviem slovo, nehorázne, pretože ide o strašne veľa peňazí a tak sa to nerobí. A to hovorím aj o opozícii a koalícii. Vždy sme to kritizovali, že pozmeňovákmi sa nemajú robiť zásadné veci. Na to je tu zákon, jednoducho sa to má dať do pripomienkového konania, tam sa k tomu majú všetci vyjadriť, ktorí sa to týka a samozrejme aj sa to má prepočítať poriadne. Takže vzhľadom teda nielen na toto, ale samozrejme aj odborných tých výhrad, viete, že máme veľmi veľa. A to teda hovorím o povinnosti zakúpiť si životnú poisťovňu aj pre tých, ktorých to nemusia považovať za výhodné. Samozrejme mení ten duch reformy a duch toho, prečo ľudia ako vstupovali do druhého piliera. O tom nešťastnom vzorci spôsobe som hovoril v plene, takže to sa nebudem rozvíjať. Ja len chcem povedať na záver tohto vystúpenia, že neviem teda, s kým sa Smer dohodol s väčšinou opozíciou, koho myslí väčšinu, a teda tú opozíciu, a koho myslí konkrétne. Ale pravdou je to, že dva najväčšie kluby, to znamená Most, Híd, pravicové a KDH, tento zákon v žiadnom prípade nepodporia a uvidíme samozrejme, že kto to podporí. Ale samozrejme ja upozorňujem, že dávať dopredu alibi, pretože nikto nevie poriadne, ako to bude fungovať, nie je to poriadne prepočítané, je potom na každého osobne zodpovednosť, čo podporí tento zákon. A ešte upozorňujem, keď prídu prvé problémy,
ja sa k tomu práve že vrátim, že tento zákon som každého upozorňoval, takto ako je urobený, je veľmi, veľmi problematický a bude tam veľmi veľa chýb.